Nezaradený poslanec Čepček, tvoriaci potratovú úderku s Annou Záborskou, prichádza tentokrát s návrhom zákona, ktorý by skomplikoval život viacerým užívateľom internetu. Toto je niečo neuveriteľné, počúvajte. Na pozeranie porna totiž nepožaduje len viac ako 18 rokov, ale aj úradné potvrdenie. Vážne. Akýkoľvek užívateľ internetu by tak musel pred pozeraním porna zájsť na najbližší úrad a tam si vypýtať štempel normálne. Podľa Čepčeka má totiž sledovanie porna závažné zdravotné aj spoločenské následky, ako napríklad problémy s nadväzovaním partnerských vzťahov, problémy so sústredením sa či udržaním si zamestnania. Ak si teda budete chcieť potešiť oko alebo inú časť tela. Hor sa k notárovi pre povolenie. Je toto možné? No, ja tomu, čo nerozumiem, ten Čepčík, ja sa veľmi vážim, to musí byť veľký človek, ale že vraj môžu vzniknúť potom problémy s nadväzovaním partnerských vzťahov. Ja nepozerám často normu, ale tam sa, no, porno teda, ale tam okrem nadväzovania partnerských vzťahov sa nič nerobí. Tú logiku, vieš? A myslím si, že Čepček je príkladom toho, čo sa s človekom môže stať, ak sa príliš vyhýba pornu. Už ma potrebujem, on je náš štempel zrelý tiež. Ale pán Čepček má pravdu, aj ty máš pravdu, že naozaj to všetko treba rešpektovať a on by mal aj zakázať chodiť deťom do 18 rokov do zoologickej záhrady, pretože aj tam sa deje všeličo, čo by sa nemalo. Ja som bola... Čepček to urobí. Ja som bola so školou v zoologickej záhrade a tam sa párili dve opice. A jedna moja spolužiačka sa staršieho chlapca opýtala, že prečo to robí. A on povedal, no, lebo chcú mať deti. A asi tak o týždeň mi tá kamarátka povedala, asi bude mať brata alebo sestru, lebo moji rodičia išli do zoologickej záhrady. Milan, ty si na to dobre išiel, lebo ja som tiež nad tým rozmýšľal, alebo je to fakt na zamyslenie, že na základe čoho nadobudol ten pán Čepček, hej, takéto poznatky, lebo ak na základe vlastných skúseností, potom je to v poriadku, hej, sledoval porno a zistil, že zle nadväzuje odvtedy, hej, na základe toho tie vzťahy, nevedel sa sústrediť, že podľa seba teda sa takto rozhodol, no ale pri tomto jeho návrhu, podľa mňa, má ohrozené aj to zamestnanie, nie? Lebo ako ja stále verím, že aspoň trošku rozumu tí poslanci majú, nie? A keď toto takéto niečo navrhne, tak nemal by tam čo robiť, nie? Alebo Čepček je už pod Čepčekom, neviete? Že by mu prospelo, keby sa možno je ženatý, tak potom zle. No. Tu nekonzistenciu vnímania a myslenia. Keď je niekto schopný sledovať dianie v parlamente, ako mu môže vadiť porno? No, to má veľa otáznikov, no, toto. Ale nezabudíme na Igora Matoviča, lebo jemu treba poďakovať za tohto poslanca hlavne. Ale tu vidno aj ten posun v tom zmýšľaní tých klerikálov. Akože dozadu posun, ale posun, že predtým bolo, že... Dozadu posun. Nech si to robia doma. Vždy to bolo, takže nech si to robia doma, teraz už ani doma nie. Ale však viem, že Tomáš pozerá veľa porna, lebo... Viem to preto, lebo som ho minule videl, tankoval benzín do auta a tesne predtým, ako mu vypla tá pišto, tak on to vytiahol von a postriekal si kapotu. Nie, ja sa chcem Tomáša zastať, lebo dúfam, že teraz zase z historického hľadiska k tomu niečo povieš, nie? Máš to naštudované? Dve veci. Jednu chcem povedať, Olinka, oni to ešte len navrhli, ešte to nie je schválené. Lebo vidím, že už tu máš povolenie od notára. A čo konkrétne chcela pozerať? Čo si chcela vidieť, Olina? A mne tvrdila, že je to na parkovanie. No, na zaparkovanie. Ale viete si predstaviť tie rady pred notariátmi v trojstupe 300 metrov jedna budú čakať na potvrdenie. A niekto zadu, ja len auto chcem nahlásiť, prosím. Ale čo chcem povedať, že
Ono to je ťažké s týmto porno, lebo kvôli tomu normálne vznikajú doma aj hádky. Tak to sa tak hádala raz jedna manželka s mužom, lebo manželka si zapla, pozerala takú kuchársku show o varení a ten muž prišiel hovoriť, že prestaň už čumieť na tie kuchárske show, jaký to má význam pozerať sa na niečo, čo nevieš robiť, a ona, a ty na čo pozeráš to porno?